sme trošku rád možno, že tie neprikvedané okolnosti, že sa to posunulo z 26. na dnes. Možno je to dobré, lebo aj tie Vianoce tu tak rýchlo tie sviatky, že ale keď sa vám narodí dieťa, to dieťa hneď nevyrastie, že ako chvíľu trvá. A tak možno, aby sme si tak vrátili sa už možno z toho očakávania zajtra, že idete do roboty, možno a tak ďalej, tak aby sme si pripomenuli ešte tie udalosti vianočné, tak som rád, že ste toľky prišli, že sa nakoniec podarilo zorganizovať, teda tú jasličkovú pobožnosť, takže všetkým ako srdečne vítam a tak vnímajme ten príbeh. Sám som zvedavý, ako to nacvičili naše deti z vedúctva, takže srdečne všetkým vítam. Ach, starka, nemôže ten čas bežať rýchlejšie, veľmi sa nudí. A povedz mi ten vianočný príbeh ešte raz, prosím. Ja viem o niečom lepšom. Poď so mnou. Nenapínaj ma toľko, starka, kam ideme? Nechaj sa prekvapiť. Keď chceš zažiť vianočný príbeh, chyť teraz pevne túto palicu a buchni ňou 3-krát o zem. Dúfam, že sa jej to bude páčiť. Mne sa to vtedy veľmi páčilo. Odkiaľ prichádzaš a čo tu máš tam chceš? No, teda ja... Nie, ešte aj tento popletá. Urobte miesto, o chvíľu prídu moji páni, sú tu prerozovať. Ale teraz už mám toho dosť, čo má celý ten zmetok znamenať. Chce mať svoj pokoj. Povedz nám presne, čo sa tu chodilo. No bolo to takto. Pastieri, hore staňte, do Betlehema sa pohľadajte, aby ste Ježiša privítali, pred ním na
Poďme, musíme cestovať do Betléma. Ale veď čoskoro príde na svet moje dieťa. Tak sa musíme poponáhľať, ak to môžeš cestovať na oklíkovi. Och, nie, už aj batožina je pre mňa dosť ťažká. A ti ešte prehľadne ľuďom nemáš robiť niečo? Žiaľ, nemám všetko obsadené, dokonca aj pivnicu. A ti ešte prehľadne ľuďom koľko miesto? Žiaľ, nie. Tak prosím, skoro príde na svet moje dieťa. No tak to už teda vôbec nie. To by mi odplašilo ďalších hostí. Čo tu zase chcete? Prosím, musíme sa posledná dáť na premia. Ľudia, ako je to miesto? Žiaľ nie, ale je mi vás ľúto. Keď chcete, môžete pristať za moje maštany. Hurá, ja idem popredu. Už by tu každú chvíľu mali byť. Skvelé, zažili si niekedy niečo napínavejšie, ešte šťastie, že ma ten osínsky túto maštal. Túto maštal, to je predsa ešte stále moja maštal. Nehádajte sa, radšej sa pozrite tam, prichádzam.
Tak a teraz za môj pokoj môžem celkom zabudnúť. Na výtete sme našli len jedno teplé miestečko. Pozri, Ježiš práve zaspal. Aspoň je tu znova chvíľu ticho a vlastne je celkom zlatý, keď spí. Vidíš, ja som vedel, že sa ti to bude páčiť. Čo tu chcete ešte aj vy? Je tu snad nejaké stretnutie ľudu? Nerušuj sa zase, nechaj ich rozprávať. Dobre, keď to teda chcete vedieť, rozpoviem vám náš príbeh. Udial sa takto. Nevyzla sa krásna noc, víno hviezdy naozaj jasne. Áno, to máš teda pravdu. A keď to krásničko, pozri tam vzadu, vychádza stadiaľ veľmi jasné svetlo. Áno, to máš teda pravdu. A počujeme tichý spev. Áno, to máš teda pravdu. Vieš ti vôbec povedať aj niečo iné? Áno, to máš teda pravdu. Nebojte sa, prinášam vám tú najkrajšiu správu, akú kedy svet počul. Dnes v Betlehem sa vám narodil kráľ, ktorého vám prislúbil Boh. Bežte tam a presvedčte sa na vlastné oči. Nájdete ho v jasnom maštali. Myslím si, že by sme ho mali ísť hľadať. Áno, to máš teda pravdu. Na čo teda ešte čakáme? Vydajme sa už na cestu. Áno, to máš teda pravdu. Vydajme sa už na cestu. Je naozaj dobrý nápad.
naozaj ste videli anielov? Áno, presne ako hovoríš. Teraz sme skoro všetci. Musíme trpezlivo čakať. Príde hádam ešte niekto? Pomaly mám toho, ale naozaj dosť. Pozrite, už prichádzajú pozadu. Odkiaľ prichádzate? Žijeme ďaleko moriaťa a videli sme tam tú hviezdu. Táto hviezda ukazuje, že sa narodil nejaký kráľ. A tak sme tú hviezdu sledovali, aby sme tomu kráľovi mohli priniesť dary. A mne samozrejme nikto nič neprinesol, hoci som všetkým dovolil v mojej maštali bývať. Prinášam zlato. Prinášam mirhu. A ja prinášam kadidlo. Ach, fuj, kadidlo, veď to smrdí. Nefrfli už konečne toľko. Tebe sa to ľahko povie, ale my volovia máme lepší čuch ako vy osolovia. To je škoda, ale už je neskoro, čas, aby som prišla. Bolo to tu s vami pekné, ale žiaľ, teraz už musím ísť. Želám vám ešte krásne vianočné sviatky. Raz, dva, tri. Povedz mi, osol, mám z toho kadidla už celkom zaklony zrak? Ešte pred chvíľou tu bolo predsa jedno dieťa. Noc, čakaná noc, priniesla nám pre všetkých dar Ježiška nám. Noc, čakaná noc, priniesla nám pre všetkých dar Ježiška nám. Gloria, všetci sa radujme, malého Ježiška, radi privítajme, malého Ježiška, jasňa Boženého, privítajme. Noc, prekrásna noc, bola nás tam, kde sa zrodil Kristus náš kráľ. Noc, prekrásna noc, bola nás tam, kde sa zrodil Kristus náš kráľ. Gloria, všetci sa radujme, malého Ježiška, radi privítajme, malého Ježiška, jasňa Boženého, privítajme. Pridaj sa k nám, nezostaň sám, čaká ťa tam Ježiš náš Pán. Poď, pridaj sa k nám, nezostaň sám, čaká ťa tam Ježiš náš Pán. Gloria, všetci sa radujme, malého Ježiška, radi privítajme, malého Ježiška, jasňa Boženého, privítajme. Gloria, všetci sa radujme, malého Ježiška, radi privítajme, malého Ježiška, jasňa Boženého, privítajme. Ježiška. Tak ako sa ti to páčilo? Bolo to úžasné, Stárka, to boli tie najlepšie Vianoce, aké sme kedy slávili. Mám z toho veľkú radosť a teraz mám pre teba dar. Ďakujem, Stárka, že si nám prezradila svoje tajomstvo. Nuž, aj takto sa to dá. Pozrite sa aj vy na vašu povalu, či sa tam náhodou nepovaluje nejaká stará palica. Želám vám ešte krásny večer. Sú zvestky radosné v každý dom.
jedna mama sa hľadá. Dobre, no ja by som chcel veľmi poďakovať deckám, že sa na to dali, ale teda bez vás by sa na to nedali. Takže chcem poďakovať veľmi aj rodičom, že ste chodili na tie nácviky, keď sme Miloslavy a Alka pokrát tu stáli, takže pre vás to bola veľká obeta. Veľká vďaka. Chcel by som poďakovať nášmu spevokolu, že opäť sa nám pridali a teda zaspievali do tejto jasličkovej. Veľká vďaka patrí aj tete Miške, ktorá to celé organizovala a si mala aj stresy. Však to vidíte, keď to s deckami niečo robíte, že so svojimi, koľko stresov to dá, keď toľková na starosti, keď deci to dokopy, tak sú to asi ešte o to väčšie stresy. A tete Janke za spoluprácu, čiže naozaj všetkým vám, lebo to je, že sme tu spolu. A možno má veriť, že aj rok sa takto spolu stretneme, že je to možnosti. A ako som vám to spomenul, že možno aj dobre, že sa nám to trošku posunulo, aby to podstatné prišlo do tej každodennosti. Možno keď večer dáte tieto vaše deti spať, aby si možno sa len tak nejak zísali možno na gauč, alebo tak sa trošku priduli a povedali, že Bože díky, dobre je to. Aj keď je veľa mámaní, veľa stresov, ale je dobre, že sme tu a že sa máme. Takže nech tie Vianoce si tak zoberieme aj do toho každodenného života. Takže ešte raz všetkým veľká vďaka a naozaj si ešte môžeme ticho do seba spievať. Dobre, je to často. ktorí s týmto pomohli, samozrejme všetkým deťom, lebo bez nich to nebolo možné. Mali sme aj nejaké detičky, ktoré boli choré, takže museli sme trošku aj improvizovať, takže bol to dosť
náročné. Tak ďakujem aj tým deťom, ktoré sa nemohli zúčastniť, ale napriek tomu s nami teda nasvedčovali a preto teda nemohli byť s nami. No a samozrejme ďakujem zboru a sestram Sedláčkovým a môjmu bratovi Hraňovi, ktorí nesmierne pomohli so všetkými týmito kulisami, že boli to asi také 2 hodinky. Dneska, čo sme tu teda makali, aby to nejako tak vyzeralo. Tak ďakujem veľmi pekne a ešte pekné popoludne alebo aj večer už, ako to zoberieme. No.